Už druhý deň premávajú po Bratislave na najfrekventovanejších linkách na miesto električiek autobusy. Aj keď pracovníci dopravného podniku nasadili všetky vozy, čo mali k dispozícii, je to málo. Zatiaľ električky, najmä tie nové, musia nútene odpočívať. Nie však opravári, ktorí od 22. decembra, keď prišiel prvý nával snehu, najmä za posledné 3 dni mimoriadneho odmeku a kalamity, si takmer vôbec neodpočinuli. Pozrite sa, čo porobí agresívna soľ, ktorou v mestách posýpajú ulice. Niektoré súčiastky úplne zničí. O to ľahšie sa potom dostane špinavá voda do trakčných motorov. No a potom cievky v pravom slova zmysle zhoria. V pondelok a utorok zo 120 nových električiek pristavili do dielní 96. A popri spálených cievkach sú to aj rozstavené spoje, zvarené spínače, ktoré treba všetky povymieňať. Oprava jednej električky trvá bežne 7 hodín. Tento čas teraz s vypätím skracujú až na polovicu. Pravda, poruchy, s ktorými môže byť voz v prevádzke, odstránia až po oprave trakčných motorov všetkých dočasne vyradených električiek. Dodnes vyšlo do ulíc už 16 opravených električiek.